Spoločne sa teda presunieme ponad Treskou ulicou, po Plivnike, vyjdeme hore k Zmrzline a spoločne sa potom cez ulicu Andreja Sladkoviča dostaneme až do parku pri kostole, kde teda ďalej budeme pokračovať v zábave a v hodovaní a vy si užite tú cestu. Zatiaľ sa nám teda opitný režim stará pani primátorka inžinierka Alenka Kazimírová, takže určite využite takúto krásnu službu a užíme si spoločne tento náš krásny sprievod. Vidíme sa v parku pri kostole. Nech sa páči. Už sa vystrelili na to. Thank you.
Očko malá len jedno, aj na to mala veľmo. Vlasy hala si veľ, môj na môžky veľ, zúba a môj sprievodom, kde nás sprevádzali svojou hudbou muzikanti z Novej Bane. Súčasťou sprievodu boli aj žienky zo skupiny Prameň, tu v Žarnovici dobrej známej. A my sme sa tu teda stretli, aby sme spoločne oslávili alebo spoločne sa pripravili vlastne na ten pôst, ktorý vždycky po fašiangoch prichádza. Fašiangy vlastne začínajú tromi kráľmi a trvajú až do Popolcovej stredy, ktorá je zajtra. V minulosti a vlastne aj teraz to stále pretrváva na Slovensku a dokonca aj v Česku tieto tradície, že sa ľudia veselia, hodujú a pripravujú sa vlastne na to pôstne obdobie. Aj pani primátorku inžinierku Alenku Kazmírovú a takisto aj pána poslanca Jana Udičku za Žarnovickú hutu a odovzdávam slovo pani primátorke, ktorá vás tiež určite pozdraví. Som veľmi rada, že sa to stretli, že nám počasie vydržalo. A ja vám prajem, aby ste si ešte tento deň fašiangový užili spolu s nami, ako sme tu. Ďakujem pekne. Súčasťou dnešného fašiangového sprievodu je aj odovzdávanie cien súťaže o najkrajšiu zimnú fotografiu v meste Žarnovica.
A teraz dovolte, aby sme spoločne vlastne odovzdali toto krásne ocenenie všetkým víťazom. Mesto Žarnovica sa teší, že môže vlastne oznámiť víťazov 4. ročníka tejto fotografickej súťaže. A za seba teda chcem povedať, že na to, akú sme mali zimu, tak tie fotky boli naozaj veľmi pekné. A mali sme 3 kategórie. Najkrajšia zimná fotografia amatérska, najkrajšia zimná fotografia umelecká a potom zima očami detí. A to bolo pre deti a mládež do veku 15 rokov vrátane. Do súťaže sa prihlásilo 8 autorov so svojimi fotografiami a tieto fotografie boli zverejnené na facebookovom profile OKMŠ Žarnovica. A verejnosť mohla hlasovať za svoje obľúbené fotografie až do včera, do 12.2. A okrem teda týchto cien, ktoré udelíme za tieto 3 kategórie, bola udelená aj cena pani primátorky mesta Žarnovica. A kto sú? V kategórii najkrajšia zimná fotografia amatérska vyhrala pani Jana Vavrová s fotografiou Vylepšenie rasy. Blahoželám. Vy ste boli zvedaví. Máme pánovi Abbas Merzouk, ktorý mal krásnu fotku Sýkorka v zime. Kto ste ju nevideli, určite si ju pozrite, naozaj veľmi, veľmi, veľmi pekná. Je to vám to ešte pekne chodí, mne sa páči. A taká malá lavička, čo to ešte? Pozornosť. Sa budú. To bola ďalšia z kategórií, ktoré boli ocenené a víťazom sa stal Šimon Koki s názvom fotografie Môj obľúbený výhľad. Blahoželáme. Fotíme. Pani Simona Duchajová s názvom fotografie Omrzlinky a táto fotografia získala cenu primátorky mesta Žarnovica. Blahoželáme, Simonka, slečna. Ja, no.
zúčastnili tohto nášho fašiangového sprievodu a veselice. Prajem vám krásne obdobie, ktoré nás teraz čaká, vlastne pôstne obdobie, a zase sa stretneme možno pri najbližšej akcii a podujatí. Dovidenia.